Rozhlas a televízia Slovenska uvádza v rámci cyklu Dobrá poviedka poteší 5. časť čítania z knihy Emila Benčíka Lastovičie leto. Číta Miroslav Beňušík. Krátky výlet nikam. V noci húkala sova, vraví dedo Fedor. Počul si ju? Vnuk Dano pokrúti hlavou. To kuvikal kuvik, sedel na plote. Vieš, čo sa hovorí o jeho kuvikaní? Počul som, vraj predpovedá smrť, bábské povery. Dedo si opakom ruky utrie ústa, práve dochlípal polievku. Pozrie Danovi do taniera. Tebe nechutí, či čo? Si asi zvyknutý na fajnovejšie jedlá. Dobiedza do neho. Čo by? Ale nezvyknem raňajkovať polievku. Odvrkne namrzene. Idem sa už obliecť a môžeme vyraziť na cestu. Zdvihne sa a odkráča z kuchyne. Dano má 31 rokov a včera dofrčal na luxusnom, vyblískanom autíčku navštíviť deda v zastrčenej dedinke na Zamagúrii. Ženiť sa nechce, žije sám a túla sa po svete. Niekoľko rokov pracoval v Anglicku, vlastne v Škótsku, v Edinburgu, ale to je jedno. Zamestnaný bol vo firme IT, či ako sa to volá, teraz pracuje v Nemecku a je na dovolenke doma na Slovensku. Starému otcovi navrhol, že ho povozí po okolí. Popravde chce sa aj popíšiť týmto novým fárom. Dedo Fedor si prezerá ten jeho zázrak. To odkiaľ máš takú parádičku? Čo si banku vykradol, alebo čo? Polichotený Dano sa zasmeje. Zarobil som si naň. Kto má tuto? Poklopká si na čelo, môže si dovoliť aj takýto luxus. Čo nepovieš? A ja, starý dedo, som si myslel, že normálnou prácou sa to nedá. Páči sa ti, starý otec? Nuž, páčiť sa mi páči. Vyzerá pekne o tom potom, ale dokáže tiež len to, čo každé iné auto. Prepraviť ťa z jedného miesta na druhé. Áno, ale rýchlejšie, pohodlnejšie, bezpečnejšie, aj ekologickejšie. Budeš prekvapený, čo dokáže jeho elektronický systém a umelá inteligencia. Auto ma počúva na slovo. Doslovne. Môžem riadiť a navigovať hlasom a ono ma informuje o všetkom, čo je nutné, aby som vedel a mohol sa správne rozhodnúť. To naozaj? Alebo žartuješ? Hneď sa presvedčíš. Poviem mu naštartuj a auto samo naštartuje. Vycúva na cestu tak, aby nikoho neohrozilo. Jazdí samo, nemusím držať volant. Nevybočí z cesty, udržuje povolenú rýchlosť aj vzdialenosť od iných vozidiel. Upozorní ma na všetky značky a na situáciu v cestnej premávke. A ešte niečo. Nedovolí mi riadiť s použitím alkoholu, ani zaspať za volantom. Skenuje moju tvár a oči a keď zistí, že som unavený, odporúči mi zaparkovať a keď neposlúchnem, urobí to za mňa. Odstaví auto. Stačí? Dedo iba neveriac hmká. Čoho som sa to ja dožil? Nechcem ťa, ako vy hovoríte, deprimovať, ale ja som mal ešte lepší dopravný prostriedok. Ale čo? Žartuješ, starý otec. Veď ty si nemal nikdy nič, iba bicykel. A veru, že mal. Ten môj bol omnoho lacnejší a tiež rozpoznal môj hlas a počúval ma na slovo. Pritom nepotreboval benzín, olej, elektrické batérie ani nové pneumatiky. Stačilo mu seno, ovoz
a obyčajná voda a frčal na tom. Zaviezol ma, kde bolo treba. A mohol som sa s ním aj pozhovárať a vyžalovať sa mu. Dodnes mi je za ním ľúto. Starý otec, konské časy sú dávno za nami. Život sa od základu zmenil a mnohonásobne zrýchlil. No, dobre. A kam sa tak veľmi ponáhľate? Rýchlo či pomaly, každý z nás dôjde raz na koniec cesty a zastaví ho Božia dopravná značka stop. Konečná, vystupovať. Ale kým ta dorazím, užijem si aspoň luxusnú jazdu. Cítiš, ako ľahúčko plávame na ceste? Ako by sme sa vznášali v oblakoch. Auto zrazu začne brzdiť. Čo je? Ozve sa umelý hlas. Prekážka na ceste, zastavím. Čo sa deje? Nehoda. Už ju vidia pred sebou. Dve autá, jedno leží na boku krížom cez cestu a druhé prevrátené na streche v priekope. Nehoda sa musela stať zrejme pred chvíľou. Oni sú pri nej prví. Vystúpia a náhlia sa k havarovanému autu na ceste. Predok má úplne rozbitý, z poskrúcaných plechov vyčnieva skrvavená hlava zakliesneného vodiča, vlastne vodičky, je to žena. Z dnu počuť plač a zúfalé volanie dieťaťa. Mama, mama! Pripútané na detskej sedačke bezradne visí a pokúša sa uvoľniť popruh. Dano sa snaží otvoriť zadné dvierka a vytiahnuť ho. Nejde to. Dvere sú zakliesnené, treba ich vypáčiť. Zavolá záchranku. Siahne do vrecka, vytiahne mobil. Nedarí sa mu od vzrušenia trasúcimi prstami naťukať číslo. Kým sa mu podarí privolať záchrannú službu, zastaví sa za nimi ďalšie auto. Vodič sa ponáhľa na pomoc. Pridá sa aj dedo. V trojici sa im podarí vypáčiť zadné dvere a vytiahnuť asi 4-ročné dievča. Zaliká sa od plaču a neprestajne volá mama, mama. K zakliesnenej vodičke sa nemajú ako dostať. Zatiaľ cestujúci z ďalších zastavených aut vytiahnu z prevráteného auta v priekope muža a dve ženy. Muž, zrejme vodič, a staršia zo žien nejavia známky života. Z diaľky už počuť zavíjanie približujúcej sa sanitky. Konečne. Záchranári poskytnú pomoc zranenej žene. Mŕtvu matku dievčaťa vystrihne a vytiahne z auta až privolaná hasičská záchranná služba. Už jej niet pomoci. Naložia ju na nosidlá. Skôr ako stihnú tomu zabrániť, jej dcérka sa vrhne na zakrvavené telo matky, objímajú a hlasom plným neľudskej bolesti a zúfalstva opakuje mama, mama, mama. Dano sa nedokáže na to pozerať. Schytí starého otca za rameno. Poďme, poďme. Už tu nemáme čo robiť. Je mi z toho zle. Nasadnú do auta. Chvíľu mlčky sedia. Dano zvažuje, čo ďalej. Musia sa otočiť, aby mohli odbočiť a obísť tento úsek cesty. Vieš čo? Obráti sa dedo k vnukovi. Mne sa už odnechcelo výletov. Otoč to a zavez ma domov. Dano tentoraz nenamieta. Aj on je z toho, čo videl a zažil, otrasený. Hlas dievčatka, plný bolesti a beznádeje, ozýva sa v ňom stále. Dosiaľ si ako si neuvedomoval, aká tenká stena oddeluje bytie od nebytia, svetlo života od večnej tmy a ako ľahko ju preboriť. Stačí pár sekúnd, jeden chybný krok, zlý odhad či mylné rozhodnutie a všetkému je koniec. Bol si tu a už nie si.
Ani nikdy nebudeš. Táto predstava ho desí. Inokedy sebavedomý suverén za volantom, hltač kilometrov, odrazu akoby skrotne a spokornie. Dedo si neodpustí a pripomenie mu. Videl si to na vlastné oči. Traja mŕtvi. Malé dieťa prišlo o matku. Už vieš, čo je auto? Plechová rakva na kolesách. Nedá sa vraj nič robiť. Havárie boli, sú a budú. S tým treba počítať. Najčastejšie zlyháva v aute jedna súčiastka, tá najnespoľahlivejšia a najnebezpečnejšia, čo sedí za volantom. Človek, vodič, je najväčšia hrozba cestnej premávky. Máš pravdu, starý otec, ale nie je vodič ako vodič. Tak ako nie je človek ako človek. S tým súhlasím, Dano. Keď si za volant sadne nezodpovedný chrapúň, násilník, agresívny predátor, myslíš, že za volantom sa bude správať inak ako v živote? Práve tomu treba zabrániť. Nie autá sú zodpovedné za vyhasnuté ľudské životy, ale nezodpovední sú ľudia za volantom. Dedo s ním súhlasí. Vieš, čo by som urobil, keby som mohol? Na výstrahu by som všetky havarované vraky aut, v ktorých vyhasol ľudský život, ponechal na mieste pri cestách, ako pomníky ľudskej nezodpovednosti, aby si uvedomili, že jazdia po chodníkoch jedného veľkého cintorína. Myslíš, že by to odstrašilo nezodpovedných vodičov? Ani nápad. Zvykli by si na to a jazdili by rovnako ako predtým. Dedo sa zamyslí. Vieš, v čom je problém? V rýchlosti. Rýchlosť zabíja. Človek nebol stvorený na takú rýchlosť, akou sa pohybuje dnes. Príroda nás obdarila 2 nohami a tým určila rýchlosť nášho pohybu. A dnes už rýchlosť na bicykli je pre človeka neprirodzená. A čo potom rýchlosť, ktorou sa premávame na supermoderných autách, vlakoch, lietadlách? A ešte sa čudujeme, že toľko ľudí pritom zahynie. Dano sa usmeje. Tým si chcel povedať, aby som nejazdil tak rýchlo? Jazdím rýchlo, to je pravda. Ale obozretne. Dávam si pozor a zbytočne neriskujem. Ani to ťa nemusí ochrániť, ak do teba vrazí niekto druhý. Videl si to pred chvíľou. Neviem síce, ako k tomu došlo, ale vo väčšine prípadov to niekto zaviní a niekto nevinný na to doplatí. My to nevyriešime, starý otec. Tak, a už sme doma. Vystúpia z auta a poberú sa dnu. Ich krátky výlet sa skončil skôr, ako sa začal. Mravce. Na lúke za potokom chlapci hrajú futbal. No, futbal. Ťažko to nazvať futbalom. Upachtení behajú za loptou, strkajú do seba, podkladajú si nohy. Šantia. Po ceste nad lúkou na svahu uháňa muž na bicykli. Cestu mu nečakane skríži hus s krdlikom húsat. Aby sa im vyhol, strhne riadidlá na okraj cesty. Chyba. Predné koleso sa mu pošmykne a on s bicyklom sa rúti strmým svahom do potoka. Chlapčiská prestanú naháňať loptu a rozbehnú sa k nemu. Nešťastník leží v potoku a nehýbe sa. Vedľa neho vyvrátený bicykel. Nevstáva. Čo ak sa utopil? A to asi nie. Voda je tu len po členky, ale mohol sa poraniť.
Na dne riečiska je vrstva štrku a hromada kameňov. Chalani si vydýchnú, stroskotanec sa pokúša postaviť. Štvornožky sa hrabe z koryta potoka, mokrý od hlavy po petu a ak iste aj doudieraný. Na čele má krvácajúcu ranu. Posadí sa a rukávom si utiera tvár zatečenú krvou z rany. Zbadá prizerajúcich sa. Chlapci, vy ste odtiaľto? Neviete, kde by ma ošetrili? Nejaká ambulancia alebo lekáreň. Lekáreň je hentam na konci ulice, ukazujú mu. Poberie sa tým smerom. Kráča sa mu ťažko, krýva a postonkáva. Chlapci kričia za ním: Hej, a bicykel! Máte tu bicykel? Obzrie sa a mávne len rukou. O týždeň sa začína školský rok. Do školy pod hájom nastúpil nový učiteľ prírodopisu a zemepisu. Keď vojde do triedy, žiaci, ktorí pred týždňom hrali futbal na lúke, spoznajú v ňom bicyklistu v potoku. Už nekrýva, ale čelo má ešte zalepené. Rozhliadne sa po triede a prívetivo sa usmeje. Žiaci, chcem sa vám predstaviť. Volám sa Anton Mravec a budem vás učiť prírodopis a zemepis. Opäť sa pousmeje a chvíľku čaká, ako zareaguje trieda. Moje priezvisko si ľahko zapamätáte, však Mravec. Mravec bol môj dedo i pradedo. Mravec bol môj otec a teda Mravec je aj môj syn. No, ten je ešte len Mravček. Žiaci pochopia, že pán učiteľ žartuje a podaktori sa zasmejú. Pokračuje. Moji predkovia si požičali meno od malých mravčekov. Nás mravcov s veľkým M sú na Slovensku stovky. A to nepočítam do toho podobné priezviská, napríklad Mravček, Mravčiak, Mravčík, Mravúch, Mravík či Mravenčiar. A viete, koľko je nás na svete? Menovcov máme všade. V Česku je to Mravenec, v Poľsku Mrovka, v Chorvátsku Mrav, v Rusku Muravej, v Maďarsku Hanďa, v Nemecku Amejze, v Taliansku Formica, v Anglicku a Amerike Ant, vo Francúzsku Fuermi, v Španielsku a v Latinskej Amerike Ormica. A mohol by som pokračovať. Je to priezvisko ako každé iné. To len, aby sme si rozumeli, dobre? Teraz sa mi vy pekne po jednom predstavte. Nech sa páči, začni, ukázal na žiaka v prvom rade. Nový učiteľ takýmto netradičným zoznámením sa prekvapil a zaujal žiakov. Prisľúbil im, že ich raz zoberie na mravenisko a tam sa dozvedia viac o tomto hmyze. A nie len o ňom. Riaditeľke školy povedal, že pokiaľ to bude možné, bude chodiť so žiakmi do prírody a vyučovať prírodopis názorne priamo tam. Navrhol tiež, že zanedbanú a spustnutú záhradu za školou by rád využil a premenil na prírodovedné školské laboratórium. Vysadíme tam kríky a stromčeky, zasejeme a zasadíme rozličné druhy rastlín. Budeme môcť tam naživo pozorovať a skúmať život hmyzu, včiel, čmeliakov, motýlov, ale aj vtáctva a drobných živočíchov. Čo povieš na to? Riaditeľka súhlasí. Ak sa ti to podarí, budeme sa len tešiť. Tak dobre, čo najskôr sa pustím so žiakmi do toho. V triede na hodine prírodopisu oznámi žiakom. Na budúcej hodine si zajdeme do lesa. Mravčeky nás pozvali na návštevu. Ak nebude pršať, vyberieme sa na Líščí las. Viete, kde to je? Väčšina z vás to tam pozná. Nachádza sa tam aj veľké mravenisko.
Uvidíte, ako mravce žijú, ako bývajú, pracujú, stravujú sa, rozmnožujú. Dobre? Milo prekvapení žiaci to uvítajú. Bodaj by nie. Aspoň nebudeme musieť sedieť v triede. Hurá! Ide sa na výlet. A ide sa. Učiteľ vpredu a za ním húf džavotajúcich detísk. Obráti sa na nich. Ozaj, nezaspívame si cestou, aby nám bolo veselšie. Dievčatá, spustite dajakú, pripojím sa. Nech začne húsenica, ona je speváčka, kričia dievčatá. Kto? Húsenica? Čuduje sa učiteľ. Ukážu mu vyššiu, chudú dievčinu s ryšavými vlasmi a pehavou tvárou. Ty si húsenica? Nie, ja som Zita. To ma len tak prezývajú. Zahanbene sklopí zrak. Nič si z toho nerob. Aj mňa v škole prezývali. Vieš ako? Tonko Mravček, tučný bravček. Bol som vtedy tučný ako dobre vykrmené prasiatko. No a čo? Nech sa zabávajú. Ber to aj ty s humorom. A pokiaľ ide o húsenice, vieš o tom, že sa premenia na krásne, pestrofarebné motýle? Aj ty si taký krásny motýl ako Madame Butterfly. Počula si o nej? Áno, poznám aj pieseň Madame Butterfly. No vidíš, tak ju zaspievaj a my sa pridáme. Mravenisko na Líščom Laze je naozaj obdivuhodné. Väčšina žiakov takýto velikánsky mravčí kopec ešte nevidela. Hmíri sa to tam nespočetnou záľahou mravčekov. Celé mravenisko je ustavičné mrvenisko. Mravce chaoticky pobiehajú sem, tam, hore, dole, jeden cez druhého. Učiteľ sa prihovorí žiakom. To, čo vidíte, je mravčie veľkomesto. Žijú v ňom 100 000 obyvateľov. Takýchto mravčích metropol sú na svete milióny. Nikto nikdy nespočíta, koľko biliónov, opakujem biliónov mravcov žije na Zemi. Viete, koľko nás, ľudí, žije na svete? Kto vie? Áno, vyše 8 miliárd. Podľa odhadu vedcov na jedného človeka pripadá vyše 1 000 000 mravcov. Skúste si to vynásobiť. Je to astronomické číslo s nespočetnou množinou nul. A ešte niečo. Kto z vás vie, koľko 1000 rokov žijú ľudia na Zemi? Nehlási sa nikto? Neviete? Neviem to ani ja, lebo presne sa to zistiť nedá. Kým sa človek stal človekom, kým nadobudol súčasnú telesnú a duševnú podobu, prešiel mnohými vývojovými fázami. Súčasný človek, Homo sapiens, človek rozumný, žije na Zemi podľa odhadu asi 150 000 rokov. A mravce? Koľko? Hádajte. 150 miliónov rokov. Teda žili tu pradávno pred nami a nevymreli. Nie je to úžasné? Keby ľudia rozpútali na Zemi peklo jadrovej katastrofy, ľudstvo by ju neprežilo. Ale mravce áno. Chcete vedieť prečo? Dokážu sa prispôsobiť akýmkoľvek životným podmienkam. Pozrite, čo vidíte na tom mravenisku? Ktorý si zo žiakov vykríkol. Slony! Žiaci sa smejú, pridá sa aj učiteľ. Máš pravdu, sú silné a múdre ako malé slony. Zdá sa nám, že sa tu len tak chaoticky hmíria, zdanlivo bezhlavo pobehujú hore dole, narážajú do seba. Ale to je len naše zdanie. V skutočnosti tie mravce pracujú. Každý mravček presne vie, čo má robiť, aké je jeho pracovné zaradenie a poslanie. Jedni zháňajú a nosia potravu, sú silné a ďalšie stavebný materiál na stavbu príbytkov.
Murári murujú, strážnici strážia, lekári liečia, hrobári pochovávajú. Mravce majú aj svoju armádu a políciu. Majú všetko, čo potrebujú na fungovanie vysoko organizovanej spoločnosti. Môžeme im len závidieť ich pracovitosť, organizačné schopnosti, poriadku milovnosť a disciplínu. Máme sa čo od nich učiť. Napríklad obetavosť. Jednotlivec sa obetuje, aby prežil celok. Poznáte heslo jeden za všetkých, všetci za jedného? A viete, kto ho vymyslel? Mravce. Samozrejme, žartujem. Je to heslo 3 mušketierov a mravce, hoci ho nevymysleli, podľa neho žijú. My ľudia môžeme iba obdivovať ich životaschopnosť, ich energiu, stratégiu a taktiku prežitia. Iste ste si dosiaľ mysleli, že mravec to je nič. Je to len škodlivý hmyz, čo všade lezie a treba ho zašliapnúť. Dúfam, že ste pochopili, že aj mravce, ako všetky živé tvory na tejto zemi, majú právo na život a mali by sme ich chrániť. Učiteľ Anton Mravec ukončí hodinu prírodopisu žartovnou poznámkou. Teraz už viete, prečo som hrdý na to, že sa volá mravec. Chceli by ste byť aj vy takými ľudskými mravčekmi? Môžete. Rozosmejú sa. Hodina prírodopisu sa skončila a žiaci s veselým džavotaním sa poberajú domov. Raz popoludní, keď učiteľ Anton Mravec odchádza zo školy, čaká ho na školskom dvore jeden zo žiakov. Pán učiteľ, otec mi kázal, aby som vám odovzdal bicykel. Ukáže na bicykel opretý o plot. Čo je to za bicykel? Ten váš. Môj? Ako sa k tebe dostal? Začuduje sa. Ja som ho vytiahol z potoka a dotiahol domov. Otec ho opravil. Predné koleso bolo celé dochrámané. Vymenil ho. A teraz je v poriadku? Dá sa na ňom jazdiť? Áno. Tak vieš čo? Posaď sa naň a ber si ho domov. Je tvoj. Naozaj, pán učiteľ. Ďakujem. Anton Mravec sa s úsmevom pozerá, ako chlapec strieli na bicykli domov. My mravce i mravci tešíme sa, keď môžeme urobiť radosť iným. Počúvali ste 5. časť čítania z knihy Emila Benčíka Lastovičie leto. Čítal Miroslav Beňušík, hudobná dramaturgia Marek Kundlák, redaktorka Tamara Chlebová, majster zvuku Andrej Klimič, réžia Karol Horvát. Rozhlas a televízia Slovenska 2024.